Takže čaute, vítajte pri ďalšom videu. V tomto videu si povieme niečo o spoločnosti Berkshire Hathaway. Je to vlastne hedžový fond, ktorý spravuje Warren Buffett so svojimi dvomi spoločníkmi. Táto firma má teraz hodnotu akcia Berkshire $227, čo je stále ešte celkom dobrá hodnota, aj keď už bola o dosť nižšie, hlavne po tom korona prepade, padla na 170, ale keď si všimneš, už je naspäť tam, kde bola, ale stále si myslím, že tá firma je ešte celkom podhodnotená. Market cap je 533 miliárd, čo je dosť veľa, už patrí ozaj medzi large spoločnosti, to z finančnej stránky. Tak keď si všimneš, tak rok 2015 201 miliárd zisky, 215 bolo v 2016 a ďalej 240, 247, 256 a tento rok samozrejme kvôli tej korone sa to trošku znížilo, ale ako spoločnosť si myslím, že je stále za celkom dosť dobrú cenu. Čisté zisky, keď si všimneš, tak tiež sa dvíhajú. Ale tam to tiež záleží od toho, vidíš napríklad rok 2018, kedy samozrejme tie akcie neišli nejako moc hore, tak vlastne tá spoločnosť nemôže z toho zarobiť, pretože ona drží akcie a zarába na tom, že má kvalitné spoločnosti. A ďalej si potom pozrieme, že aké vlastne spoločnosti pod tú Berkshire Hathaway patria. Keď sa pozrieme na tento graf, tak napríklad keď ho držíš dlhodobo, tak pozri, v roku 2000 napríklad bol za $30, teraz je to 654% odvtedy. Ale to sa ráta aj v podstate reinvestovanie dividend, pretože oni tú dividendu celú reinvestujú, nevyplácajú. Je to podľa mňa aj výhoda, sa dá povedať, pretože keď tú dividendu nevyplácajú, tak automaticky ju tebe nezdania, ale celý ten svoj zisk, ktorý vlastne zdania oni len raz, tak vlastne ho reinvestujú do tej firmy. Takže za posledných 6 mesiacov, alebo teda za posledný rok, tá firma, vidíš, najprv spadla spoločnosť akcie o 30% a teraz už znovu narastli o 40%, čo je veľmi pekný nárast tejto spoločnosti. Čo sa týka Berkshire Hathaway portfólia, tak môžeme si to vlastne ukázať aj takto. Apple má najväčšie zastúpenie Berkshire Hathaway, až 44% portfólia. Bank of America, potom je tam Coca-Cola, Kraft Heinz, American Express. Keď si všimneš, tak už tieto potom majú nižšie zastúpené, napríklad JP Morgan má len percento, Visa má tiež pod percento 0,95%. Takže ako vravím, najviac je tam v tom Apple a po prípade ešte Bank of America, Coca-Cola. Už potom American Express a Kraft Heinz už trošku menej a posledne ešte menej. Keď si všimneš, tak tuto tieto firmy Delta Airlines, American Airlines, UALku, LUV, vlastne Southwest Airlines, všetky tieto letecké spoločnosti vlastne predal Berkshire Hathaway, takisto Occidental predal, takže není, aj keď on je sám zastancom, že vlastne drží dlhodobo tieto spoločnosti, tak predsa ich popredával, pretože nevidí v nich nejakú perspektívu do budúcna. Ale podľa mňa teraz aj tá vakcína, keď prišla, tak celkovo bola to podľa mňa chyba, pretože tieto spoločnosti sa spamätajú pravdepodobne vďaka tej vakcíne, že sa lietať bude a bude sa podľa mňa dosť čoskoro, takže nemyslím si, že by to bol nejaký výhodný obchod. Má aj Store Capital, ako vidíš, ten vlastním aj ja, Mastercard, Visu, General Motors, Amazon tam stvorí nejaké to percento, pod percento. Takže ako vidíš, najviac vlastní teda v tom Apple, dokonca je to tuším okolo 6% celkového Apple vlastní táto Berkshire Hathaway. Tak to je ozaj obrovské množstvo v hodnote 89 miliárd dolárov. PIčko, ešte pozri, PIčko je na 24. Toto PIčko je vlastne cena k zisku na akciu. Je to vlastne pomer ceny akcie k zisku na akciu. Takže cena tejto akcie $227,42
k zisku na akciu a zisk na jednu akciu je vlastne 9,31. Teraz si to môžeme keď tak hodiť aj do kalkulačky a keď si všimneš, tak dáme 227,42 deleno 9,31 a vyjde nám 24,43. To znamená, že vlastne cena akcie a zisk na jednu akciu, vlastne tú cenu akcie vydelíme ziskom na jednu akciu a vyjde nám to PE ratio. Zisk na jednu akciu EPS, čo nám znázorňuje vlastne to EPS, je to vlastne zisk na jednu akciu. Čistý zisk na jednu akciu. To znamená, že koľko dolárov nám zarobí vlastne jedna akcia. Takže čo sa týka tohto, Berkshire Hathaway je veľmi dobrá spoločnosť. Myslím si, že cena tejto akcie je zatiaľ za priateľnú hodnotu v tomto období a nebál by som sa ja túto akciu prikupovať. Samozrejme je ešte na vás, aby ste si ju poriadne zanalizovali, aby ste sa pozreli po prípade ešte na dlh. To sa dá aj tu, že balance sheet. Vlastne ja si pozerám tento total debt, ktorý je vlastne 107 miliárd. A keď si všimneš, tak total equity je 419 miliárd. Alebo total common equity 415 miliárd. Takže myslím si, že celkom zdravý dlh, ktorý sa ráta, teda bude to niečo okolo 25% kapitálu a to môžeme kúpnúť ešte na eToro. A keď si všimneš, tak keď tu dáme rozvahu 27% pomer celkového dlhu k vlastnému kapitálu, čo je veľmi dobré a ako vidíš, tak tuto si to vlastne môžeš videliť 419 100 1% je 4,19 a keď si tam dáš tých 107,7 deleno 4,19, tak sa to rovná teda tých 25,7. No tuto to je trošku 27,24, ale tak ako kedy sa to niekedy mení celkovému dlhu k vlastnému kapitálu. Je to okolo 26% teda. Takže dúfam, že sa ti toto video ľúbilo. Rozanalizovali sme si trošku Berkshire Hathaway, ukázal som vám, čo sa nachádza v tom portfóliu. Je to veľmi dobrá spoločnosť, je to skôr pre takých ozaj, ktorí majú radi to hodnotové investovanie, ktorí nechcú sa zbytočne zaťažovať dividendami, ktorí v podstate veria Warrenovi Buffettovi a jeho stratégii a nehajú tie peniaze pekne zarábať do budúcnosti. Takže ďakujem pekne za pozrietie tohto videa, dúfam, že ťa video bavilo, ak hej, daj like, poprípade zdieľaj toto video a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.